Výcvik farbiara a duriča ako oznamovača na predbežné skúšky farbiarov. Skôr ako začneme pripravovať farbiara alebo duriča na predbežné skúšky farbiarov, musí mať absolvovaný výcvik poslušnosti. Pes musí ovládať povely sadni, ľahni, zostaň a privolanie, to znamená, musí byť ovládateľný. V mojich predošlých videách je postup, ako pripraviť psa na umelú pofarbenú alebo nepofarbenú stopu. Pre istotu si to zopakujme. Najprv psa prikladáme na vlečky, ktoré sú zo začiatku rovné, neskôr oblúkovité. Dodržiavame pravidlo od najľahšieho k najťažšiemu a tiež predĺžujeme najprv dĺžku vlečky a až potom starie vlečky, nikdy nie naraz. Po úspešnom absolvovaní vlečiek prejdeme na pofarbenú umelú stopu a po ich úspešnom zvládnutí na nepofarbenú umelú stopu. Veľký dôraz treba dbať na výcvik úspešného prejdenia lomu. Zo začiatku psíkovi pomôžeme tak, že asi 3 m pred lomom a 3 m za lomom pridáme viac farby, respektíve drobčíme stopy. V lome najprv robíme tupý uhol, potom pravý uhol a neskôr ostrý uhol, ktorý prechádza do vratistopy. Po zvládnutí výcviku na remeni pristúpime na výcvik v oznamovaní. Sú rôzne spôsoby oznamovania, u stávačov je to brinksel, ale u farbiarov a duričov je to chytanie za remeň alebo udrenie labkou o vodiča. My si vysvetlíme, ako pripraviť psa udrením labkou o vodiča. Budeme k tomu potrebovať kliker, target a podložku, napríklad pivnú podložku. Najprv sa naučíme udierať labkou na podložku, neskôr podložku držíme v ruke a pes nám labkou udiera na podložku v ruke. Na záver pridržíme podložku na kolene a pes nám udiera labkou na túto podložku na kolene. Ak to už dobre ovláda, podložku z kolena odstránime a pes nám udiera labkou o koleno. Hlasový povel znie koleno. Po zvládnutí tohto cviku pristúpime na overenie zvery. Potrebujeme k tomu najprv kožu z uloveného kusu akejkoľvek zvery. Ideálne je jeleň, muflon alebo daniel, lebo tieto kusy sú na konci stopy na skúškach. Psa odložíme asi 5 metrov od kože. Na kožu umiestníme pamlsok. Pristúpime k psovi a na povel ukáž jelenia, s ním na vodítku bežíme ku koži. Pes si najprv začne kožu overovať, ale ak si zoberie pamlsok, tak ho pochválime a bežíme s ním na začiatok, odkiaľ sme vyrazili. Tam si musí pes pred nás sadnúť a povelom koleno nám pes hĺbko udrie o koleno. Samozrejme ho za to odmeníme. Tento cvik opakujeme s psíkom tak dlho, kým nepochopí, že po overení kože nám to musí prísť oznámiť. Tento cvik cvičíme najprv na remeni a neskôr na voľno. Ak psa máme utvrdeného v tomto cviku na dvore, cvičíme ho aj v lese. Najprv na vzdialenosť 5, 10, 20 a viac metrov s tým, že stále musíme prísť po oznámení so psom ku kusu a tam ho poriadne odmeníme. Na záver dielče cviky pospájame do jedného. Najprv si založíme umelú nepofarbenú stopu. Psa na oznám vypúšťame asi 20 až 30 metrov od kusu, aby sme videli, či ho overí. Ak nám pes dobre overuje a oznamuje zver, ležovisko vypúšťania predĺžujeme až na 150 metrov. To, či nám pes overí zver aj na 150 metrov, zistíme tak, že budeme mať pomocníka, alebo na zver, respektíve kožu, umiestnime pamlsok. Ak nám pes príde oznámiť zver a my s ním prídeme na koniec ku kusu, zistíme podľa pamlsku, či si zver overil alebo nie. Ak tam pamlsok nebude, tak zver si overil, ale ak tam pamlsok bude, tak si zver neoveril a nás oklamal. Z toho vyplýva, že musíme vzdialenosť skrátiť, aby sme ho videli, ako si zver overuje. Toto opakujeme dovtedy, pokiaľ sa neutvrdíme v overovaní. V záveroch chcem podotknúť,
Ak si niekto myslí, že so psom absolvuje 10 umelých stôp a má psa pripraveného na skúšky, tak sa veľmi mýli. Psa je potrebné na umelej stope utvrdiť a generalizovať tým, že mu budem umelé stopy zakladať v rôznych porastoch, napríklad v ličnatom lese, na lúke, ale aj v poli.